Milé deti, milí žiaci, milí študenti, milí učitelia. Nachádzame sa v polovici adventu. Dve sviečky nám už horia a dve ešte iba zapálime. Na ranných stíšeniach už počúvame vianočné príbehy, aby sme dobre porozumeli tomu, o čom vlastne Vianoce sú a prečo sa na ne všetci tak veľmi tešíme. Na túto tému sa vám dnes bude prihovárať pán farár Marian a pani farárka Olinka zo Žiliny. Ja sa vám však v tejto chvíli chcem poďakovať. Chcem sa vám poďakovať za to, že aj v tomto advente myslíte na druhých. Že myslíte napríklad na deti v Červenici, ktoré sa narodili s rôznymi handicapmi a nedokážu sa o seba postarať. Alebo na ľudí v kláštore pod Znievom, ktorí stratili zmysel života, ale vďaka Bohu a dobrým ľuďom ho v občianskom združení Dobrý pastier mohli opäť nájsť. A prajem vám, aby tento váš advent bol o radosti, ktorú rozdáte, a o stretnutí sa s Bohom. Nech práve On požehná tieto naše spoločné chvíle, tieto naše adventné bohoslúžby. Žalm 89. Milosrdenstvo Hospodina chcem ospevovať na veky. Tvoju vernosť hlásať svojimi ústami z pokolenia na pokolenie. Povedal som, tvoje milosrdenstvo je postavené na veky. Tvoja vernosť je pevná ako nebesia. Uzavrel som zmluvu so svojim vyvoleným, prisahal som Dávidovi svojmu služobníkovi, na veky upevním tvoj rod. Postavím ti trón pre všetky pokolenia. Čítame z Evanjelia podľa Lukáša z 1. kapitoly. Ale Zachariáš, otec Jána Krstiteľa, naplnený Duchom Svätým, prorokoval hovoriac. Požehnaný Pán Boh Izraelský, že zhliadol na svoj ľud a vykúpil ho, ako hovoril ústami svojich starodávnych svätých prorokov, že nás vyslobodí od našich nepriateľov a z ruky všetkých, ktorí nás nenávidia, aby učinil milosrdenstvo s našimi otcami a rozpomenul sa na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahámovi, že budeme vyslobodení z ruky nepriateľov a bez bázne budeme mu slúžiť v svetosti a v spravodlivosti pred jeho obličajom po všetky dni života. Amen. Chvála Tebe, Hospodine. Haleluja. Pozri, Boh sám prišiel k nám. Pozri, Boh sám prišiel k nám.
Pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Ty si to dieťa dané nám, ty si ten Boží syn pre nás, predivný rádca a kráľ, všemocný Boh. Syn pre nás, spasiteľ lásky, Mesiáš, Immanuel. Pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Ty si to dieťa dané nám, ty si ten Boží syn pre nás, predivný rádca a kráľ, všemocný Boh. Spasiteľ lásky, Mesiáš, Immanuel. Spasiteľ lásky, Mesiáš, Immanuel. Milé deti, milí žiaci, pani učiteľky, aj všetci, ktorí nás práve teraz sledujete. Pozývam vás, aby ste sa ku mne pridali pozrieť sa do Betlehema. Prví, ktorí prijali pozvanie na návštevu betlehemského dieťatka, boli pastieri. Keď sa pán Ježiš narodil, tak sa nad betlehemskými stráňami ukázali anieli. Anieli, ktorí povedali pastierom, aby sa nebáli, pretože im zvestujú veľkú radosť, že sa narodil Pán Ježiš, prišiel spasiteľ, záchranca celého sveta. Prišiel pre všetkých. Keď sa pastieri o tom dozvedeli, tak si povedali, poďme sa na vlastné oči presvedčiť, že či je to pravda. Či anjel, ktorý sa nám ukázal, hovoril to, čo je naozaj pravdou. A tak sa pastieri vydali do Betlehema. A naozaj našli presne tak, ako im anjel povedal. Našli tam matku Máriu, našli tam Jozefa a naozaj našli betlehemské dieťatko. Našli Ježiša, zavinutého do plienok a uloženého v jasličkách. Bolo to pre nich prekvapujúce, že pán Ježiš, spasiteľ, záchranca celého sveta, leží položený v jasličkách, v krmitku pre zvieratka, zakrútený do plienky. Ale boli nadšení, že ho videli. A tak keď sa vrátili domov, tak všetkým, ktorých stretli, rozprávali o tej návšteve, ktorú zažili. O tom zvláštnom stretnutí v meste Betleheme s dieťatkom Ježišom. Tí ďalší, ktorí sa vybrali navštíviť v Betleheme pána Ježiša, boli mudrci. Tí putovali oveľa ďalej. Putovali z ďalekej krajiny. Oni totiž, keď pozorovali hviezdy na oblohe, zbadali špeciálnu hviezdu, ktorá hovorila, že sa narodil špeciálny človek. Bolo to dieťa, ktoré malo byť záchrancom, spasiteľom celého sveta. A tak sa títo mudrí muži rozhodli, že budú putovať. Nechali svoju prácu, nechali svoj výskum, zbalili dary, tri špeciálne dary
a išli putovať a hľadať v Betleheme pána Ježiša. Ako tak putovali, tá ich cesta trvala veľmi, veľmi dlho. Aj to ich hľadanie bolo komplikované. Ale nakoniec predsa len dorazili až do Betlehema, našli tam pána Ježiša a obetovali mu tri dary. Dary, ktoré dali títo múdri muži pánovi Ježišovi, boli zlato, kadidlo a mirha. Oni boli celí nadšení, že správne vypátrali to posolstvo hviezdy, že hviezda, ktorá im rozprávala o špeciálne narodenom Božom synovi, mala pravdu. Lebo oni na vlastné oči videli v Betleheme to betlehemské dieťa pána Ježiša. Títo návštevníci, najprv pastieri a potom po nejakej dobe tí ďalší múdri muži, múdrci, išli do Betlehema, chceli na vlastné oči vidieť pána Ježiša. Pastierov tam poslal anjel. Múdrych mužov, múdrcov tam poslala hviezda. A nás k pánovi Ježišovi pozýva Božie slovo, aby sme išli bližšie k nemu, aby sme sa s ním stretli. Keď pastieri aj mudrci odišli, boli šťastní, že videli Ježiša. A dokonca ostatným rozprávali o tom, čo zažili v Betleheme. Čo urobíš ty? Pridáš sa k týmto mužom a pôjdeš aj ty navštíviť to betlehemské dieťatko? Pastieri mu doniesli dary, Božie slovo hovorí, ale nehovorí, aké dary. Mudrci mu doniesli tri dary, tam už vieme, zlato, kadidlo a mirha. A aký dar môžem ja a ty priniesť pánovi Ježišovi, keď sa s ním chcem stretnúť? Pán Ježiš túži iba po jednom dáre. Túži po našich srdiečkách, po mojom aj po tvojom srdiečku. A tak, keď sa chceš stretnúť s pánom Ježišom, nemusíš putovať do Betlehema. Teraz je to aj komplikované s cestovaním a s lietaním. Ale stačí, ak mu v srdiečku veríš. Ak veríš, že pán Ježiš neostal tým malým bábetkom, ale že on vyrástol. Pán Ježiš sa stal veľkým mužom, dospelým. Aj tu na obraze ho mám už ako dospelého človeka, ktorý na kríži zomrel za naše hriechy, ale aj za to, aby nám bolo dobre, aby nám bolo odpustené, aby sme sa mali radi. Pán Ježiš sa pre nás stal tým veľkonočným baránkom, ktorý zomrel za naše hriechy. A tak ja ťa pozývam ísť na návštevu do Betlehema. Ísť si pripomenúť narodenie Božieho syna, ale nikdy nezabudnúť, že to betlehemské dieťatko vyrástlo a stal sa z neho tvoj aj môj záchranca, tvoj aj môj spasiteľ. Verím, že toto pozvanie príjmeme a že aj ja, aj ty sa cez tieto vianočné sviatky s pánom Ježišom stretneme. Amen. A teraz sa skloňme k modlitbe. Pane Ježiši, ďakujeme ti za to, že si z lásky pre nás prišiel na tento svet. Ďakujeme ti, že si sa narodil v Betleheme a že si dovolil, aby ťa položili do jasličiek, zavinuli do plienkach, aby si nám tak ukázal lásku. Prosíme ťa, aby sme nikdy nezabudli, že si neostal bábetkom, ale že si sa stal našim záchrancom, keď si si s nami vymenil miesto a za nás sa z lásky obetoval. Daj, nech aj cez tieto vianočné sviatky si toto pripomíname. Amen. A teraz nás ešte, nebeský Otče, vypočuj, keď všetci spoločne ako tvoje deti sa chceme modliť. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
a ešte všetci príjmime Božie požehnanie do svojho života. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Thank you.